Ty budeš vlk? No tak, počkaj, teraz tu to bola prvá, tá sa prihlásila. Tak tá bude ako prvá vlk. No poď, vlči. Láv, aké máš tu pekné uši. Nádherné vlči. No aha. A počúvaj ma, vlčík. Vieš o tom, že teba bolí strašne zub? Hej? Tak ja ti dám na tú hlavu aj šatku. Na tú hlavu šatku. No poď. Áno, iba akože vlka bolí zub, dobre? Naozaj teba nemusí, ale vlka bolí zub. A vlk má obviazanú hlavičku. Všetky zvieratka sa ho boja. Všetky. Poďte, dáme si do kruhu ručičky. Takto ručičky, pochytajte sa. A veru sa vlčka boja. A keďže vlka bolí zub, tak on je na všetky zvieratá zlý. A naháňa húseničky. Poď, húsenička, bež pred vlkom. Chytro, poď. Poďte byť takto. Tak to robíme menší kruh. Čo tam, poď, poď.